výrobu tejto tašky som vybrala takúto peknú bavlnenú látku, je hrubšia, nie je taká tenká, ale teda hrubšia, aby pekne držala tvar, aby som ju nemusela tentokrát podlepovať alebo podžehlovať. Vybrala som takýto vzor s takýmito väčšími obrázkami, aby to pekne vyniklo na látke. K tomu som vlastne ako protiklad vybrala takúto látku s bodkami, alebo polkadoc. A táto látka sa použije na vrecko, na vnútorné vrecko a na ručky a na vonkajšie ozdoby. A samozrejme k tomu som ešte vybrala takúto bavlnenú látku, je to tiež tenšia bavlnená látka, ktorá je na počívku. Nie je čisto biela, aby sa mi tak nešpinila potom pri používaní tašky, také pekné krémové farby. A potom ešte budeme potrebovať gumu, ktorú našieme na počívku, ktorá nám pekne urobí tvar tašky. A samozrejme som ešte vybrala takéto dva drevené gombiky, ktoré nám pekne ozdobia tú tašku z vonkajšej strany. Z vrchnej látky si vystrihneme dva hlavné diely, široký 45 cm a dlhý 44 cm. Z vrchnej látky si ďalej vystrihneme dva takéto pásy, ktoré sa budú našívať na horný diel tej tašky z vnútornej strany. A tieto dva pásy sú samozrejme široké podľa vrchného dielu, a teda 45 cm a krát 7 cm. Ďalej si vystrihneme dva takéto pásiky, ktoré nám vlastne budú zdobiť tú tašku z vrchnej časti, alebo teda z vrchnej strany, a oni nám ju vlastne tak stiahnu. A tie sú dlhé 46 cm a široké 5 cm. Ďalej si vystrihneme ďalšie dva pásy, tieto budú už ale dlhšie, pretože tieto pásy budú vlastne na ručky, alebo teda na takéto držanie tašky, a sú dlhé 46 krát 6 cm. Samozrejme tú dĺžku tej ručky vy si môžete prispôsobiť, môžete to predĺžiť alebo skrátiť. Z mojej vlastnej skúsenosti ale tých 65-70 cm je vlastne tak akurát, alebo tak dobre pre všetky žienky. Tak, a ideme na vnútornú časť tašky a zase budeme potrebovať vrecko. Na vrecko potrebujeme obdĺžnik, ktorý bude široký 28 krát 19 cm. Samozrejme to vrecko môžete opäť zväčšovať, zmenšovať. A to vrecko bude krásne počité, aby nám pekne držalo, takže vlastne potrebujeme zase z počívkovej časti alebo z počívkovej látky potrebujeme obdĺžnik, ktorý bude široký opäť, alebo teda dlhý 28 cm krát 14 cm. Ak by sme vrecko zväčšovali alebo zmenšovali, tak samozrejme túto počívkovú časť prispôsobujeme tomu vrecku. A samozrejme budeme potrebovať ešte dva počívkové diely, ktoré budú široké 45 cm, sú široké podľa šírky vrchného dielu, ale budú kratšie, nebudú dlhé 44 cm, ale budú kratšie 39 cm. Prečo? Pretože z vonkajšieho dielu, na ktorý našieme tieto dva pásiky, ktoré sú široké 6 cm, som si odpočítala. 44 minus 6 je 38 plus 1 cm našiel. Vznikol mi čas, alebo teda miera 39 cm. To znamená, že dĺžka tohto počívkového dielu je 39 cm. To je všetko. Teraz ideme šiť počívkový diel látky. Robíme to takto, že položím si ten počívkový diel látky na podložku, lícom navrch. To znamená, že keď to bude zošité, tak to bude takto pekne. Takže takto priložím a prešijem v hornej časti na šírku pätky. Urobím tak dvakrát, taktiež na druhom dieli látky. Takže opäť vlastne tento diel, počívkový diel
Takto si ho položím na podložku a takto obrátim a pekne prežehlím. Keď ich budem mať obidva takto prežehlené, a pripravené, tak na jeden diel budem našívať vrecko. A to vnútorné vrecko začneme šiť tak, že si položíme vrchný, alebo teda položíme si vreckový diel na podložku, lícom na vrch a teraz lícnú časť počielkového dielu si položíme na to, takže smerujeme líce k lícu. No toto nám pekne takto ostane, takáto pekná časť. A teraz prešieme po celej dĺžke a prešieme v šírke patky. To znamená, že nám vznikne šťav široký 0,5 cm. Na začiatku aj na konci zapošiem pekne. Dopredu, dozadu, dopredu, dozadu. Takže keď máme túto vrchnú časť prešitú toho vrecka, pekne takto preložíme. A pekne rozžehlím. Najskôr môžem pekne z lícovej strany, potom si otočím a zase ten šev smeruje do počievkovej strany a takto to prežehlím a pokračujem. Teraz pekne takto to zohnem, takto to vrecko zohnem a opäť to prežehlím. A budem pokračovať v šití toho vrecka. A to znamená, že teraz vidíte, teraz mám túto lícovú stranu a lícovú stranu a ja zase, tuto mám ten prehyb, tam, kde som to prežehlila, takto si to otočím a takto si to preložím. No, takže vlastne vidím tuto v tomto prehybe, takto to mám. Dobre, takto. Ten prehyb si snažím dodržať z jednej, z druhej strany. Pekne mám takto. A teraz po tom obvode ja si tu dám špendličky. Zašpendlím. Takto zašpendlím a budem vlastne šiť to vrecko po obvode. Čo je pre mňa ale dôležité, že v tejto časti, tuto dole, nechám si, takto je to ceruzkou, si takto naznačím, metrov. Takže ja budem šiť pekne po obvode, takto, skončím a zase začnem takto. A šijem po celom, teda šijem po obvode v šírke pätky. Všetky 4 rošteky musím takto pekne vytlačiť von. Teraz zoberiem žehličku a jemne prežehlím z vnútornej strany vrecka. Teraz prežehlím z vonkajšej strany vrecka. Teraz si ukážeme, ako našiť vrecko na počívkový diel. Takže najskôr si vrecko položím teda na počívkový diel a pekne si vymeriam vzdialenosti, takže 13 cm od hornej časti alebo horného okraja, naznačím si značku, taktiež 13 cm z tejto druhej strany a z týchto okrajov to bude takže od okrajov je to 9,5 cm, naznačím si tú značku, teraz si vrecko prišpendlím. Prišpendlím si v takej hustote, aby sa mi to vrecko neposúvalo, aby pekne držalo na počívkovom dieli.
a budem šiť milimeter od okraja po celom obvode toho vrecka, samozrejme okrem tej vrchnej strany. Na tomto plániku vlastne ukážem, ako to vrecko prišiť, takže začneme, toto je vlastne vrch vrecka, no, toto je tá šipka, ukazuje vrch vrecka, takže začneme odtiaľto, tu dám ihlu, zapošiem, pôjdem kúsok dole, vyššie, ostanem, prešijem 2 stehy, pôjdem do trojuholníčka dole a pokračujem dookola a teraz prídem tuto, troška zapošijem, vrátim sa, urobím 2 stehy, urobím trojuholníček, zapošijem a dostanem šiť. Ešte pred samotným našívaním vrecka som si vystrihla takéto 2 štvorčeky z počívkovej látky. Tieto 2 štvorčeky alebo tento kúsok látky vlastne používam preto, aby sa mi to vrecko pri používaní neodtrhlo od počívky. Takže zoberiem si ten jeden štvorček, podložím ho pod teda počívkový diel. Takto. A ten štvorček mám v podstate takto pod tým. A môžem začať šiť, tak ako som to ukazovala na nákresle. Takto vyzerá našité vrecko z lícovej strany. Ja si ho takto pekne prežahlím. A ukážem vám aj vnútornú stranu alebo rubovú stranu. A takto vyzerajú tie 2 štvorčeky, ktoré sú tam našité, Takže vlastne ten materiál je taký zhrubnutý a vlastne tam, kde je namáhaný, tak sa mi neodtrhne. Takže vlastne mám pripravený jeden diel počívky, priložím si lícom k lícu a môžem šiť teda po celom okraji, ale zase ja potrebujem spraviť to, ako som robila na vrecku, pretože ja potrebujem ten počívkový diel potom prevrátiť na vrch, takže opäť zoberiem si z fixu, značiaku fixu, takto si naznačím približne, neviem, 10 cm, no a takže budem šiť po okraji na šírku pätky, jedenkrát a takto. A takto teda zošívam tú počívku na šírku pätky. A tak ako som to zošila jedenkrát, tak to prešijem ešte raz, aby som mala naozaj tú tašku pevnú. Teraz ideme šiť vrchné diely tašky a teda ideme zošívať spolu, takže jeden vrchný diel si položím na podložku, lícovú stranu na vrch a priložím si druhý diel, takže takto pekne to priložím lícom k lícu. Nezabúdam na smerovanie vzoru, pekne vrchný diel, spodný diel, alebo teda vrchná časť, spodná časť. Priložím lícom k lícu a budem šiť po okraji tašky. Budem šiť na šírku pätky, prípadne o ten milimeter 2 troška viac a prešijem, teda začnem vo vrchnej časti, prešijem pekne rovno, do spodnej pekne do rohu, na druhý roh a hore. Keďže táto taška bude väčšia a je veľká pravdepodobnosť, teda, že sa bude používať ako nákupná taška, chcem, aby bola pevná, chcem, aby bola pekná a pevná a preto toto prešitie, toto zošitie týchto vrchných dielov tašky urobím 2-krát. Takže toto je šitie toho zošívanie tých vrchných dielov látky alebo vrchných dielov tašky. Takže ako som hovorila, na šírku pätky, nezabudnú na začiatku dopredu, dozadu, dopredu, pekne zapošiť. Na konci šitia opäť idem pekne, vrátim sa niekoľko stehov a pokračujem dopredu. Takže zapošiem, tak aby to bolo krásne pevné. Aby to bolo pevné. Ako som hovorila, že prešijem to 2-krát, takže opäť si otočím a prešijem to takisto. Aby si taška držala svoj pekný tvar, tak potrebujem ušiť tej spodnej časti takéto trojuholníky. Tieto trojuholníky budem šiť tak ako na počívkovom dieli, ktoré už mám hotové, tak budem šiť aj na lícovom dieli. A ja toto otočím. Pekne otočím a takto pekne to teda bude vyzerať z vonkajšej strany, alebo teda takýto pekný tvar bude mať tá taška. Takže ako to robím? Zoberiem si teda tento
lícový diel tašky. Urobím si tu akoby takýto trojuholník. A teraz, keďže tá taška je taká väčšia, takže ja ten trojuholník spravím aj väčší. Ja teda už viem, že je to od tejto časti, od tohto bodu je to 8 cm na jednu aj na druhú stranu, takže 8 cm. 8 cm. Spravím si takúto čiaru. A po tejto čiare budem pekne šiť. Opäť prešijem dvakrát, aby som to dno spravila veľmi pevné. A to isté spravím na jednom aj na druhom dieli, alebo teda na jednom a na druhom konci